Ahoj a vítam vás späť u môjho 7. dielu Let's Playa zo Skyrimu. Tento diel budem uploadovať hneď po predošlom a taktiež aj nahrávam hneď hneď. Štato. Vyrušuješ ma. Dobre, idem ťa to preč, sa nedá sústrediť. Takže, preto ani nezačínam s titulnou obrazovkou. To bol prekvapivo rýchle načítavanie. No a takto. Takže ideme sa rovno do toho pustiť, nech nestrácam žiadny čas, nech niečo stihneme spraviť, takže ideme naspäť do Jorvaskru. Bež ork. A ideme si po svoju prvú výplatu. Zase konečne budem mať nejaké peniažky, budem si skúpiť veci a takto. Skúpime veľa trpasličej ingotov a potom nám to bude na nič. V mojom prvom save mám mejčku. Máte, mám. Som mal elfku a som robil niečo v trpasličnom dungeone, som všetky trpasličie blbosti zbieral, potom som to slieval do ingotov, mám nejakých 127 ingotov a neviem čo mám s nimi robiť, lebo ja tupec som si myslel, že trpasličie díky budem robiť len z trpasličieho ingotu, takže teraz tak to bol príchod, príbeh. Prečo na úplne najviac rozpilujú tieto hovoriace postavy, dobre. Ideme, už. No, čo teda? Ten problém ve mne si byli smutky vyriešen. No, tak určite. 100 zlatých, vynikajúco. Hledám práci, chcem prácu. Prácu chcem, co chce? OK. Jo. Ďalšie penášky. Čakaj, jo. Projev cti. No poď kámo, ideme sa s tebou porozprávať. No. No. Chcel si mne vidieť? Hej, to už idem byť mŕtvy? To je vynikajúco. Co ti myslíš? Wulfred, to je také magické, neviem čo to je. Čiže sekera nejaká magická zakladateľa družníkov. Pekné očko. Konečne pravý družník! To ste mali spraviť pravým družníkom hneď, jak som sem došiel. To nevidíte tú postavu, tú sekeru, toho BDS orka? Poďte sa na ten S. S. Proste BDS. Dobre, ideme na to. S týmto ideme, ne? Farkas. Budeš mým bratrem ve štítu? No, čo teraz? Úkol splnen, vynikajúce, a čo teraz? Môžeme porušiť ťažké zbroje, čo je Wulfred, to už vieme čo je Wulfred, ten potrebujeme. Co to bylo za učence? Aha. Setkáme sa u prachovcovi mohyly. Dobre. Tak u prachovcovej mohyly. Takže teraz ideme pravdepodobne von. Už ten žák šprintuje, ne, čiže len beží, aha. Šprintovať to by bežal inak. A to podľa mňa NPCčka ani normálne nešprintujú. Majú čo ešte improvovať, čo vylepšovať v Skyrime. U ďalší parkour hardcore. Vynikajúco. Jaký hardcore parkour. Není šanca. Žiadny Wood Elf nemá na orka. Dobre. Tak sa pozrieme na mapu, že kam to máme ísť. Počkaj, na to M. Tak, vyniká co? To už tutoriál nepotrebujeme. Sem, fúha, tak to je iné.
To sa prejdeme pekne. Jo. Jo, ale najprv si idem spraviť nejaké ingoty. Pozrievať si moju rudu, čo mám, ak mám niečo. Počkaj, pozrieme sa. Inventár. Rúzne. Rubín. Medvedí koješina. Kurdový ingot. Mám niečo, nemám. Železný ingot, dva vynikajúce vlčí. No ideme si spraviť nejaké tie železné dičky. Čekaj, utekaj ork. My chceme robiť železné dičky a expiť sa. Fúha. Toto je nejaká seriózna vojenská objednávka na meče. Pozor na to. Táto ženská to nedokáže zvládnuť. Nevadí. Ja idem tuto si pojičať. Tu môžeme niečo áno, toto vynika. Som to odišiel, jak to? Co som z toho odišiel? Rúzne. Nemôžem nič. Vynikajúco. Tak ja idem kovať, a idem si spraviť dýčky. Nepotrebujem tutoriály. Železná dýka. Kožený prožek, vynikajúco. A to máš len dve? To je vynikajúce. Áno. Oh yeah. Oh. Skoro už trojka. Čiže teraz jej to idem predať. To je aké dobré, môžem predávať veci, že som jej ukul v kovárne. Áno, vynikajúco. Rúzne. Idem spraviť kúže. Kúže. Áno. Čiže si tak sprosto. Spravím. To nejde enterom. Hej. Si sprosto úplne. To je blbosť, no vynikajúco. Áno, vynikajúco. Kokoľvek kožený proužkov. Či to nám neukazuje tuto? Čakať. A 4 máme, no to zatiaľ stačí. No, takže ideme na výpravu. Konečne. Sme pripravení, máme veľa blbostí, to je jedno. Jak sa to robí? Že... Počkaj, inventár, to je ich, ne? Pán. Rúzne. Šperhák. Konečne 14 kúží, 8 proužkov. No, to je dosť. Musíme zohnať nejaké železo, nech sa môžeme ďalej expiť. Tak toto je naozaj pekné. Toto je pekný model. I keď trošku retextúry by sa tam hodilo. Trošku HD textúry, ale ináč to je naozaj pekné. To je zera úplne jak Akronach, ale to je niečo z dreva, alebo takéto. To je pekné. Ženská. Krásne to stvorenie. Ináč, túto epizódu vlastne natáčam na Valentína, tak šťastný Valentín. Spätne. Pokiaľ to dneska neuploadnem, no teda určite dneska už to nebudete pozerať, takže... Šťastný Valentín, spätne. Ako už som povedal. No už by sa to mohlo načítať. Väčšina přátel či žoldiáku, kteří se k tobě přidají, můžou svou činnosti ovlivňovat okolí. Aha. No tuto kompany ani v Skyrime super na nič. To nechceš. To nechcete prostě. Spúšťajú pásce, nemůžete se pri nich plížit, nemůžete pri nich robiť jeden útoky. A takéto veci. No pome. Pome na to. Ideme odhalovať niečo. Zajačik. Bojte sa ma vúci a sprosté mačky a mamuti a obry, pretože ide BDS ork grošak, ktorý nemá žiadnu zbraň a ide na ferovku. Zbranie, asi tieto dve. To sa nám ide, že to favoritov a asi aj oceľový palcát, uvidíme. Dve železné dýky. Sa oplatí, hlavne pre orka. No, tak poď. Come on, pekný ohník, pekná vatra. Tože máme mamuta. Sa nám renderuje. A giant. Kamarát Bubu. Ahoj Bubu. Ideme sa tam pozrieť. Ideme si toto odhaliť, nech to máme ako nejaký záchytný point. Nejaký bod záchytný. Vynikajúco. Teraz rýchlo prežiť, nech ma mne nezačnú točiť. Čakať. Tak. Vynikajúco. Bež. Bež ork. Bež. Nezastavuj sa.
Asi pravdepodobne to... Toto ustrihnem a... vrátim sa k vám, keď budem na meste, pretože určite nechcete pozerať, ak takto behám po krajine. No pokiaľ áno, tak to môžete samozrejme napísať do komentov, ale myslím si, že to nie je moc zábavné, takže... sa s vami vidím, keď tam dorazíme. Oh yeah, už sme tu. Ťahneme si sekerky a ideme ich zničiť. Nikto tu není. Trápne. Jak to, že tu není môj kamarát? Či on je vnútri už? Som zvedavý, čo toto bude. Tá epizóda pravdepodobne je zase trošku dlhšia. Tým, že tie... celú strihy, neviem... nejak načasovať, takže to nikdy nebude presne 10 minút, ale to určite pochopíte podľa mňa, pokiaľ ste sa pokúšali nahrávať nejaké video alebo takto. Zase tu máme našu mocnú páru. Vás nechám nerušené, nech si porozprávate. Viete, treba občas. Dobre, čo je? Kde je, čo? Čo kto je kde? Aha, ty si za mnou. Nikáco. Však ty máš obidve oči slepé. Jak môžeš niečo robiť? Ha? Ha? Sa riadi len suchom, jak netopier? Pozor na pasti. To je všetko vyvraždené? No, tak asi určite. Prehľadáme drá ruka. 6 zlatých! Železné rukavice, máme železné rukavice? Máme železné rukavice. O, zabalzamovaný draurg. To je dobré, sa oplatí. Ďalší. Zlato, železná prílba. Si zoberieme. Máme vyzerať viacej BDS. Oh yeah. No nekúp to, nekúp to toto. Nekúp to. A orkovi tam moc nesedí, nevadí. Pre orka je presa. Oj. Ja som jaký ork lockpicker, pán. Nemôžem sa ním vybaviť, to je zlé. Ja som určite vypil ten lektvar, ja som jaký pán. Dobre, poďme na to, už to nebudem zdržovať, krompač ten sa hodí. Budem môcť ťažiť rúda, tak? Budem môcť ťažiť rúda. Rudo, kde si, chcem ťa vyťažiť. No poďme na to, poďme už bojovať. Oh, man. Fudge. Fudge, to sú 8 na 10. Fudge. Lektvary. Ne, mám len vydrž. Jídlo. Musím mať nejaké jídlo. Oh. Ne. Daj. Ne. Oh. Fú. Dáme si rýchlo novú úroveň, nech sa na to doplní. Zdraví, potvrdiť. Dobre, ideme si dať nejaké tie skilly samozrejme. Asi obojručný... Oj, ale to moc to lieta. Jednoručný boj, obojručný boj, krytí, ťažká zbroj. Dáme si ťažkú zbroj, niečo. Alebo kovarství. Veme ork kováč. Kováni ocel. Umožňuje v kovarnách vyrábať ocelé zbranie a zbroje dvakrát... A dvakrát vie vylepšiť. Wow, to je dobré. Dobré. Sa hodí, potvrdiť. Budeme kraftiť. No, je to dobojované. It's a finishing move! Die! No tak nič, žiadny finishing move nebude. Nordská sekera. Shit, je to shit. Zlato, železné válečné kladivo. O, tu ešte niekto ďalší, kde je? Come at Mary. Finishing move! Pekne. Tak toto je pekné zakončenie. Pravdepodobne už to bude určite na tých 10 minút, takže ďakujem, že ste si túto epizódu pozreli. Pokiaľ sa vám páčila, nezabudnite dať like. Pokiaľ chcete, aby som na nej niečo vylepšil, alebo ma chcete za niečo pochváliť, komentujte, lajkujte. Som veľmi rád, že pozeráte moje série a
Ja sa s vami vidím u môjho ďalšieho videa, takže ahoj.